označovačom, takže pálené. No to bolo dosť ďaleko toho bez hlavnej cesty. Moštenica? Nie, Kalište. Jaj, no. A vieš, že oni ti hodili pešo do roboty, človeče. Keď pôjdeš do tej pamätnej izby, tam je všetko toto, ten spôsob života popísaný, chodívali dole na týždňovky chlapi, aj ako skromne oni žili. A v podstate oni dlhý čas nemali školu, až potom vlastne mali túto svoju vlastnú, ale po zásoby aj po takéto všetko, oni si pešo chodili popri potomku, hej, nie tomto školu, ako jednoducho ide po traverzom, hej, aby to bolo prístupné pre autá. A tako spracovala sa, ale to ti boli ľudia veľmi otúžili a tak my si ani neviem predstaviť, že je dobre, že by sme takto Neveď sa. Keď mám pres 300 metrov na pešo, tak už som zadýchaný. My sme už strašné levy. Vpredu máme kolegu. To bude tá desina asi. Hej. Ja len štúdim z toho helikoptéru, ale vždy si to bolo tak cestovnky, že tam začali také troky prišlo také nevhodné. To bolo také, ako keby to nás skladalo. Tak to sa strašne veľa vecí snažil. Áno, lebo to bola neúcta vidia. Áno, veď si vrajme, to sú oslavy. Oslavy sa to bola, ale to vie. Ja nechodím do kostola, ja som neúcta. A ja, ale rešpektujem. Počkaj, prasiatka, či tu bude aj krávka. Vždycky sa tu báľajú koní nejaký koní, ale prasiatko tu nie je. Kačky. Taký aktívny, hej. Prečo? To prečo? No prečo? Prišli sa ti viete, to možno nejak nejevo, ktoré prišiel sa a potom sa to riešilo tak, že chodí A tam do toho múzea sa splatí vstupné Nie, to je všetko, dneska je zadarmo, všetko. Všetko? Pravda, tu máš lístok, že to je všetko otvorené, to si môžeš pozerať. Preto je dobré aj teraz takto ísť do budovná, keď ideš súkromne, tak tam sa potom pláci. Hej, jasné. Ale to môžeš pozrieť, príde. To je to trošku také, že horšie sa to kúka, lebo vieš, ako ľudia idú. Ako ideš do úru, tak nevidíš nič, lebo preto je 30 ľudí. Viem, že tam je ten domček, potom kostol tam je. No kaplnka taká. Kaplnka, niečo také, na taký spôsob. Dole je ten cintorín, naozaj tak pod dedinou, tak bokom. Vlastne tu okolo pôjdeme, to je budova bývalej školy, ona bola tak pod dedinou, taký hodný kus. Vlastne my budeme nad ňou parkovať, až potom je samotná tá obec vypálená. Tá budova zostala, či už sú len základy? Všetko sú základy. V podstate oni obnovili len tie dva domčeky, kde je tá expozícia a potom áno, kaplnku a všetko ostatné máš potom, pri každom tom dome je napísané, kto tam býval, aký bol jeho osud. A v podstate tí ľudia po vypálení obce, čo zostali, ešte čo prežili, tak túto obec už neobnovali. Veľa obcí sa no Nového Kališťa išli, na Pončorde, to viem. Tak tam sú v podstate a tu bolo, ako zvyknú sa tí potomkovia, lebo už tí priami, no potomkovia, v podstate tá pani, čo chodila, tá ešte zažila aj povstanie, všetko, ale už sú starí, aj ona už tak horšie chodí, zvykli ich dobiesť ako na tieto, poslať, tak by sme to dostali už či horári, či čo. No a, lebo tu bol strašne malý počet obyvateľov, vieš. Áno, to je neprístupné. Už tým, tak že požiadavka v novej doby, už tá obec by... Pravíš, že tá dedina je veľmi vysoko, hlavnej cesty. Vieš, aj keby ju obnovili, tak zrejme by sa vyľudnila, už by tam nikto nechcel bývať, že by stade poutekali tí ľudia, zostalo by to opustené. Že by to zostalo napríklad chátky, alebo chalupy a tak. Takže v podstate už zostali len základy tých domov. A cintor. Je to vlastne ten cintor, ja som to nikdy nevedel. Viete čo,
čo, tam, ako je pódium, ako je občas ten guláše pódium, tak za pódium treba ísť dozadu popri lesíku, tam sú potom šípky. Ale popri lesíku je taká cesta, ako keby polná, lesná, a ňou sa tak ide dole. On je taký kus cesty, to je taká výkazka na jednu cigaretu. No, oni nemali rovno pri, ako sa môžete dedine, pri domov cintorín, ale tak poníže bokom. Inak pekný taký cintorín, no, vidno na ňom ten druh času, jasne, že tam už nemá kto veľmi sa chodiť do toho starať, ale... To videl na fotkách, hej. V obciach horských to vlastne pochovávalo. To nebolo ako tieto naše mestské cintoríny, čo sme zvyknutí. Bolo veľmi jednoduché. Aj v Hradli je to tak, hore nad dedinou, na kopci vysokom, tam je cintorín. No a väčšinou, ak si všimneš, tak pri dedinách vždy cintorín je nad dedinou a tu je pod. Hej, lebo tu v podstate nad dedinou oni mali tu v tom závere doliny, aby mali slniečko a tak boli za takým zimy kruté, dlhé, veľa snehu, takže oni potrebovali takú slnečnú stráň a vlastne nad nimi sú veľké zrády takéto, no ako tam sa cintorín spraviť. Aj z takých praktických dôvodov, ako odnesieš trochu súbelku, hej, to sa nedá úplne do kopca, takže si ho spravili tak nižšie, aby bol v podstate prístupný koňmo, sa aj tak na sánkach, čo si to zvážalo. Dlhá, veď to je... No na pešo to je zabíjak. Teda to nemá konca, to je pešo. Za každú zaknutosť si myslíš, že je koniec a že... Áno, ja som ešte ako dieťa si zvedal. Aj Vlaničku? Ja som to išiel naposledy počujem pred možno 30 rokmi, v 82. alebo koľko to bolo, ako stojali kilometrov, ešte ako prišli na Rusku, to vtedy sa to nešiel, Kaličná Bystrica, ale si pamätám, že sme šli. Ja, my sme nadrhnali až do Bystrice, my sme prišli ako bezovákov, ale to je strašný. Máš jakú veľkú kartu, kde to sa zmestí? 16 minút, hej. Nemáš to lepšie, ty to položíš napríklad, že dopredu? Či... Je, ale... Potom je obraz? Dáš to. Hej. No nechce sa mi klačať. Lebo to treba držať, aby to nespadlo. Práve izolepou. Na fotojazdách, keď sú fotojazdy, tak tam sa to robí tak. A to je na web takéto, že čo sa natáča? Takéto, že ľudia dávajú? No to hocikde na YouTube. Hej? No a dávajú. Máme ako nadšenci, tak to čo natáčajú. Veľa videí. No taký už budeme hore. Za chvíľu tam budeme? Hej. No, ja viem. Som úplne škrípal v autobuse, vieš, lebo tu čeliku na pešo. Budú mať ruky vyťahané, lebo ak to budú zvieraté, to je tak. Čiže už sa tu tak zatvára ten les, už ideme do tých horných úrovní.
A to oni mali prístupovú cestu len od juhu, alebo aj hore? Vieš čo, Od podľa mňa toto je taká tá pôvodná cesta, lebo vždy tie cesty museli byť tak, aby kôň vládal potiahnuť voz. Čiže nemohla byť nejako pri potoku prúdka, ale vždy takto akože lesná. Tak ja si myslím, že túto keď asfaltovali, takže oni v podstate trasovali po tej pôvodnej ceste, hej. Ale oni veľmi chudobne žili tam, akože nejaké kone, vozy nemávali, takže oni to všetko na pešo. A keď sa ti dačo stalo, že si dolámal nohu, tak si končil. To je ako, to bol ťažký život. To bola jedna z najchudobnejších vlastne, lebo toto bola ani nie tak obec, ako skôr taká osada, vieš, Kalište, No. keď mala ako charakter obce, ale veľkostnou Boli nebola až osady taká tu, no. veľká. Takže ten život tu bol ťažký, hej, že oni sa živili v podstate ako V podstate sa všetky dalo. tieto obce boli tak, že boli hlavné obce, to bola Slovenská Lubča, ten Lučatín, Medzibrod, Brusno a Ondrej nad Hronom a pod ne patrili tie osady. To bol Pohronský, Bukovec, Riadil, Moštenica, Kalištie. Presne, lebo kedysi, vieš, tam bola akože miestna taká tá samospráva, že tam je notár, a toto už je tá škola. To už je, hej, tá Nie, škola. áno. A tu už za ňou odpočíme v podstate a tam už bude to zhromaždisko autobusov a nad tým je samotná